napríklad pri výberu ľudí, či už do firmy, alebo potom na novú pozíciu, kde pre mňa je postoj a integrita prvé a najdôležitejšie kritérium. Ja som sa narodil v 69. roku a ako štvortýždňový som bol vyexportovaný do západného Nemecka. Moji rodičia vtedy museli odísť, lebo môj otec bol disident. Vyrastal som prvých 16 rokov v západnom Nemecku, v rôznych mestách a potom ako 17-ročný sme odišli do Hongkongu, kde som vlastne prežil posledné 3 roky svojho gymnázia a zmaturoval. Tieto 3 roky v Hongkongu ma veľmi ovplyvnili osobitne, možno sa k tomu ešte vrátime. Potom som sa rozhodol ísť študovať Economy of Business do Švajčiarska na univerzitu v St. Gallene a po skončení štúdiu som začal v Mnichove pracovať ako vo firme, ktorá robí management consulting, podobná firma ako McKinsey, volá sa Holland Berger. Tam som bol 8 rokov, ktoré pre mňa boli veľmi, som povedal, nielen poučné, ale mi dali aj veľa toho manažerského, praktického vzdelania, z ktorého dodnes aj čerpám. Ale vždy mi bolo jasné, že nechcem ostať v tej role konzultanta, ale chcem sám dať do obehu veci, formovať veci, vyvíjať ľudí a samozrejme aj dosiahnuť nejaké výsledky. Preto som po tých 8 rokoch v konzultantskej firme išiel do Adidasu, kde som dohromady prežil 16 rokov. Robil som v Európskej centrále v Nemecku 2 roky, kde som mal najväčší reorganizačný projekt firmy na starosti. Potom som robil 3,5 rokov v Prahe, kde som bol riaditeľom pre českú pobočku. A v lete 2007 sa stala unikátna vec a som sa dostal na Slovensko tým, že predstavenstvo Adidasu sa rozhodlo odtrhnúť krajiny Vyšegrádskej štvorky od Nemecka, kde nejakým spôsobom boli prilepené ako k macoche a mysleli si, že sa to dá robiť lepšie a tým pádom ma zverili v roku 2007, aby som tieto krajiny riadil pod novým regiónom a tento región práve mal dostať aj tým, ktorý sa ten región stará, so sídlom v Bratislave. Takto som sa ja vlastne dostal naspäť do mesta, do krajiny, kde som sa narodil a to som síce vždy chcel, ale neočakal som, že sa to aj stane. Do istej miery verím, že osud existuje, ale osud sa vtedy aj stane, keď človek má pozitívny postoj k tomuto osudu. Hej? Keby som ja nebol chcel alebo sníval o tom, že by som niekedy niečo mohol urobiť na Slovensku, pre Slovensko, tak by sa to asi ten osud nestal. No, treba povedať, že ja som mal veľké šťastie v jednej veci. Ja som v mojom otcom a starým otcom, teda otec môjho otca, ktorý založil nemocnicu v Podunajských Biskupic, som mal veľké dve vzory, ktoré som vždy obdivoval a kde som síce vtedy ešte, keď som bol chlapec, netušil, že aj ja také niečo môžem dokázať, ale som to obdivoval. To bolo také prvé štádium, že som obdivoval značením, najmä čo môj starý otec
urobil, vybudoval z nuly. Potom sa stal jeden moment, keď som v Nemecku chodil do druhej triedy, ja som musel začať písať slohy. K tomu musím povedať, že tým, že som do 4. roku len po slovensky hovoril doma a potom až začal hovoriť po slovensky v škôlke, tak moja slovná záloha v nemčine nebola veľmi dobrá, keď som išiel do základnej školy a tie slohy boli katastrofálne. Ostatné známky boli dobré, ale tie slohy boli katastrofálne. A bol som medzi 4 a 5 v nemeckom systéme, čo si viete predstaviť pre slovenských rodičov, to ako keby som niekoho zavraždil. Hej? A ja som bol strašne nešťastný, ale som si vtedy myslel, nuž, to asi tak malo byť, v niečom som dobrý, v niečom nie som dobrý. A vtedy mi otec povedal, to tak není. To je o tom, že aký postoj ty máš a či si vieš dať cieľ, že chceš byť na jednotke napríklad. Lebo ak to chceš veľmi a si ochotný preto veľa urobiť, tak sa tam aj dostaneš. Ja si pamätám ako dnes, že som na otca pozeral, ako keby v čínštine mi niečo prednášal. No, otec povedal, dobre, od zajtra začneme písať sloh každý večer, ty zvolíš tému a otec, keď došiel domov, niekedy ma ešte vyťahol o 9 z postele, lebo niekedy chodila neskoro z práce a sme každý deň, sobotu, nedeľu, štedrý večer, to je jedno, štátny sviatok, písali sloh. Toto sa konalo v prvom polroku, školskom polroku, keď som bol druhák, alebo treťák možno, a už v druhom polroku som sa zlepšil na 2 a už v 4. triede som bol na jednotke. A toto bolo pre mňa zázrak, ale zázrak, ktorý som ja vlastne, samozrejme pod coachingom môjho otca, ale vlastnou rukou a vlastnou hlavou dal. Niečo, čo som nikdy neveril, že by som mohol dať, sa stalo a toto bol pre mňa jeden veľmi silný prelomový moment, lebo v tom momente som pochopil, že to, čo sa mi javí, že je nemožné pre mňa dosiahnuť, je pravdepodobne dosiahnuteľné pre mňa, keď sa len do toho obujem a budem to veľmi chcieť dosiahnuť. Toto bol kľúčový moment. V Adidase som zodpovedal teda za Vyšehradský región od roku 2007 až do roku 2018, najprv pre značku Adidas, neskôr aj pre značku Reebok a v roku 2011 sa ešte pridali aj Pobaltské republiky do našeho regiónu. Toto bol sen, ktorý sa nesplnil, lebo som nie len, že sme slávili veľké úspechy a sme boli najrýchlejší rastý región v Európe s najvyššou profitabilitou a s najväčším brand equity, ale podarilo sa viacej generácií mladým ľuďom dať štartovaciu dráhu pre ich vlastnú profesnú kariéru, ale nie len to, ale aj pre formovanie vlastnej osobnosti, čo je minimálne takisto dôležité. A v roku 2018, teda respektíve v roku 2015 došlo k väčšej reorganizácie v Adidasu, celej európskej, s ktorou som ja nesúhlasil. Ja som sa vtedy rozhodol, že neodídem rovno, lebo som chcel aspoň ten najlepší možný výsledok pre ten tým, ktorý som ja budoval v tých 7 krajinách, dosiahnuť, aby ľudia sa chytili dobrej novej práce, či už v Adidasu v iných krajinách, alebo teda v iných firmách. Táto misia sa nám podarila splniť s mojim leadership tímom v regióne a len z Bratislavy sme vlastne premiestnili 28 mladých ľudí do iných funkcií, či už v rámci firmy alebo mimo firmy, na celom svete. Ale vedel som, že pod novým vedením a novým CEO ja nechcem pracovať, lebo som ani nezdieľal tie hodnoty. Z Adidasu sa stalo z môjho pohľadu skôr investičná banka ako športová firma. A ak ste sledovali médiá, tak viete, že od tohto roku to je zase inak a je nový CEO, ktorý je zase zo športu, Björn Gulden. Takže v roku 2018 som sa potom rozhodol sa pridať do Miele,
domáce spotrebiče, profi spotrebiče a tam zodpovedám za jeden zo 4 globálnych regiónov, to znamená svetová mapa je do 4 regiónoch rozdelená a ja zodpovedám za jeden región, ktorý sa volá Southern and Eastern Europe. Sú to 29 krajiny okolo Stredného mora, Strednej a Východnej Európy, bývalého Sovietskeho zväzu a Centrálna Ázia. Po takmer 8 rokov v konzultantskej firme som stál krátko pred rozhodnutím dosiahnuť level partnera, čo je vlastne najvyšší level v konzultantskej firme, kde sa stávate aj spolumajiteľom. Toto je proces, ktorý je, tam je committee, ktoré vlastne evaluuje kvalita kandidátov, jak podľa interných kritérií a interných rozhovorov s inými kolegami, ktoré s nimi robili, s tým kandidátom, ale aj klientov. To znamená, je to veľmi rozsiahlý proces, a aby sa človek kvalifikoval vlastne na úrovni partnera. Tento proces prebieha raz v roku a začína v lete. A ja som v roku 2001 bol v tomto procese. Takže nominovali ma 3 partnery, že by ma odporúčali vlastne od roku 2002 ako partnera firmy. Ja som o tom vedel a som dostal v lete 2001 jeden projekt na starosti, hlbokú reštrukturalizáciu, sanáciu firmy v softwarovom priemysle v Nemecku na juhu, ktorá bola vo veľkých ťažkostiach a teda nešlo ešte o sanáciu, išlo len o otázku, či tento podnik sa dá zachrániť a je hoden, aby sa zachránil, alebo či ho banky majú nechať padnúť, lebo zákazka došla od bank, nie od tej firmy. Banky sa báli už o svoje peniaze. A ja som dostal tento projekt na starosti. A aby som to skrátil, na to sme mali 8 týždňov a po 6 týždňoch, už mi bolo jasné, že tento podnik není hoden, aby bol zachránený, lebo sa tam proste diali nelegálne niektoré praktiky a hlavne tvrdenia, že niektoré nové software produkty mali byť hotové, neboli pravdivé. A bez toho, aby som došiel do detailu, ja som potom toto vlastne zdieľal z CEO Nemecka. A ten CEO Nemecka ma zosnul zo stolu a povedal: pán Dirsik, ako ste mladí, beriem na vedomie, ale neakceptujem. My sme ešte nikdy nenechali padnúť žiadnu firmu. Ja hovorím, ale tuto ide vlastne aj o vlastne nelegálne praktiky. No nakoniec mi povedal, buď sa postavíte pred banky a poviete, že tento podnik sa má a dá zachrániť, alebo vás vyradím z evaluačného procesu na partneru firmy. Toto mi povedal medzi 4 očami. Takže prvýkrát v mojom profesnom živote som stále pred rozhodnutím, ostanem verný môjim hodnotám a nebudem tvrdiť niečo, za ktorým ja nestojím, alebo jedenkrát si to prepáčim v prospech mojej kariéry, aj keby to malo byť len jedenkrát. A bolo mi jasné, že nikdy v živote by som sa už nevedel pozrieť do zrkadla ani manželke do očí, keby som toto spravil. A preto som sa rozhodol, že teda ja svoj názor, ktorý bol kvalifikovaný, nezmením, aj keď dojdem o kariéru, to som si 8 rokov budoval. A výsledok bol presne ten, že ma vyradili z evaluačného procesu a ja som sa tým pádom samozrejme aj tak rozhodol odísť z firmy. Nastúpil som do Adidasu 1.7.2002 a možno 4 týždne som bol v Adidasu, som ráno otvoril noviny v hoteli, ešte som bol v hoteli a na titulnej strane hospodárskej sekcie Die Welt Beurer AG insolvent. To znamená, tento podnik, ktorý tento CEO Nemecka ma chcel nútiť zachrániť, ktorý on potom tvrdil bankám, že sa dá zachrániť, 8 alebo 9 mesiacov neskôr
musel ísť do konkurzu. On samozrejme ešte 2,5 milióna eur asi získal ako honorár pre ďalší projekt. Potom samozrejme z toho boli veľké problémy, ale mňa to len potvrdilo v tom, že ak som ja o niečom presvedčený, tak nikdy nebudem tvrdiť za žiadne okolnosti inak. Dneska, ale hlavne ešte viacej do budúcna, líder bude čím ďalej, tým menej odborník v akejkoľvek oblasti, čo sa týka nejakej špeciálnej disciplíne. Disciplína lídra, prvá a možno niekedy aj jediná môže byť, je, že v správny čas postaví alebo dá správneho človeka na správnu pozíciu, respektíve mu zmení tú pozíciu, to je potom o evolúcie vlastne toho človeka, aby vedel potenciál aktivovať v ľuďoch a negenerovať nejakých, by som povedal, follerov, ktoré si len kopírujú jeho povedzme štýl riadenia, ktorý už nemusí byť úspešný v budúcnosti, ale ktorý vlastne aktivujú vlastný potenciál a sa stanú vlastným lídrom. A toto má veľa aspektov, ale táto disciplína je oveľa dôležitejšia ešte aj z Generation Y, Z and Alpha, lebo predstaviteľa tejto generácie menej ako predstaviteľ napríklad mojej generácie X akceptujú nejakú formálnu autoritu. V našej generácii formálna autorita bola autorita. V generácii mojich deťoch formálna autorita je nič. Áno? Vizitka dneska nemá žiaden význam. Ľudia musia vedieť viesť iných bez akékoľvek formálnej autority, a musia ich inšpirovať sa stať, alebo zo seba dostať ten vlastný potenciál a hlavne ten, ktorý nevedia. Tak jak ja som nevedel schopnosť, že by som vedel písať sloh a môj otec to vo mne aktivoval. A ja si osobne myslím, že kým viacej aj umelá inteligencia bude pokrokovať, že táto disciplína bude ešte dominantnejšia ako dneska je. Môže byť, že CEO za 20 rokov nebude musieť nič iné vedieť, len toto jedno. A v tomto, keď bude špička, tak firma bude úspešná. Je pravda, že môj kompas hodnot, a nebavíme sa len o morálnych hodnot, je veľmi silný a to vďačím zase hlavne mojim otcom a starým otcom. Konkrétne v mojej praxi sa to objavuje napríklad pri výberu ľudí, či už do firmy, alebo potom na novú pozíciu, kde pre mňa je postoj a integrita prvé a najdôležitejšie kritérium. Keď mám akékoľvek obavy v attitude or integrity, tento človek automaticky nemôže ísť do firmy alebo nemôže ísť na ďalší stupeň, respektíve, ak je tam väčší problém v attitude or integrity, tak môže byť akýkoľvek silný hráč ide dole z pola. To znamená, keď to dám do jednej vety, I hire on attitude and integrity and I fire on performance and not vice versa. Ako príklad môžem uviesť, hľadali sme pre after sales service riaditeľa pre Iberiu, to znamená Španielsko a Portugalsko, ktorý riadi tým asi 80 ľudí
servisných technikov a call centrum. Hľadali sme dobrých 9 mesiacov a kandidátov, ktorí boli posunutí zo španielského tímu, boli hlavne ľudia, ktorí podobnú pozíciu robili a tak ďalej, ale ktorí ma nepresvedčili a hlavne ma nepresvedčili, že to, čo som videl, je ich autentická osobnosť. Ja som mal ten pocit, že oni hrajú rolu v tom interviu a neukazujú mi vlastne to vlastné ja. A preto som všetkých kandidátov odmietol. A potom došiel jeden z leadership týmu z Ibery a povedal, dobre, mám tu kandidáta, ale nikdy nerobil after sales service. Je z výroby, z inej firmy, ale značkové, premium segment. Ja hovorím, sem s tým, ja s tým nemám problém. To sú veci, ktoré sa dajú naučiť. Čo sa nedá naučiť, je byť čestným človekom napríklad. Áno? A tento človek mi bol potom predstavený, riadil predtým výrobu asi 1000 ľudí v Španielsku pre luxusný výrobca dámskych taš, kabeliek a tak ďalej. A hneď ma presvedčil tým, a samozrejme aj ako rozumšná analytický postup a tak ďalej, teda má tú prirodzenú inteligenciu a analytickosť, ale hlavne bol úplne autentický on a bolo javne, že toto je človek, ktorý má hlboko zázemie v hodnotách a hlavne I say what I do and I do what I say. A tento človek je dneska minimálne v Európe najväčší talent všetkých riaditeľov na after sales service a podľa mňa má najväčšiu šancu niekedy sa stať globálnym riaditeľom pre after sales service v centrále. V prvom rade každý človek, každý malý človek si musí kladnúť otázku, čo to znamená pre mňa dosiahnuť úspech. Ja mám 3 deti a tá cieľová funkcia všetkých troch je úplne inak. Jedna pravdepodobne pôjde v mojich šlapách, syn bude asi, pre jeho úspech bude, keď vyvinie nejakú technickú vec a druhá dcera, tá bude happy asi, keď bude mať vlastnú cukráreň jedného dňa. Hej? Takže prvý krok je, a to nie je ľahký krok, mne to tiež trvalo, by som povedal, tak možno do tej 30-ky, kým som pochopil, že chcem byť lídrom v zmysle business lídrom, generalist, nie špecialista, chcem formovať nové veci, nebáť sa rizika, brať zodpovednosť za seba a tak ďalej a hlavne pracovať s ľuďmi, s hromadou ľuďmi. Dneska mám 1300 ľudí na starosti. Ale samozrejme, toto je prvý proces a veľa ľudí, či mladých alebo menej mladých, tuto bohužiaľ není dosť úprimný sám k sebe, lebo si nedávajú jasnú odpoveď na túto otázku. Čo chcem dosiahnuť vlastne v tom profesnom živote, na čo budem hrdý, čo pre mňa splní purpose. Áno? Takže toto bolo prvý krok. Ten druhý krok je, že si treba vytvoriť network. To znamená sieť kontaktov a teraz nemyslím ani vertikálnych kontaktov, že musím poznať niečom toho CEO, to možno neuškodí, ale oveľa dôležité je laterálna sieť kontaktov a na to treba ísť na dobré školy. To znamená, nerobte kompromisy na kvalite školy, aj keby ste sa museli zadlžiť, to bude najväčšia investícia vašho života. A ešte jedno by som dodal, dneska není problém pre mladého človeka, ak má sebadisciplínu, ak chce, tak si nájde aj funding dokonca. Ja som už podporil viacero projektov, ako aj iní, ktorých ja poznám, to znamená dneska, aj keď sú povedzme školy nie vždy lacné, napríklad v Anglicku teraz po výstupe z EU, tak sa nájdú niekedy aj takéto cesty. To znamená, nerobte kompromisy na škole. Angažujte sa
aj mimo školu do extrakurikulárnych aktivít, ktoré rozšíria váš pohľad. Ak ste ekonóm, potrebujete napríklad pochopiť iné kultúry, potrebujete hovoriť inými jazykmi. To sú veci, ktoré vás na biznesku nenaučia, na to musíte mať tieto bočné aktivity, ktoré môžu sa samozrejme skôr, ako neskôr. Jazyky, pokiaľ človek nejde do veľmi špecializovanej sféry, ako napríklad informatika, tak skoro vždy ten svet sa globalizuje, myslím teraz tým, že pracujeme na sociálnych sieťach, v medzinárodných tímoch, to znamená viacero jazykov vždy pomôže toho človeka menej viacej si získať, ako nie len profesný kontakt, ale aj dobrého priateľa. Nebáť sa, alebo mať silné hodnoty a nerobiť kompromisy na hodnotách. Noviny sú plno príkladov, kde lídri odpustili svoje hodnoty, aj keď len raz, áno. A skoro vždy to niekedy dojde na éter. A vedieť dôverovať. Žiaden z tých veľkých lídrov sa tam nedostal kvôli tomu, že on všetko spravil sám, alebo ona. Tí najväčší lídri pochopili veľmi skoro, kedy potrebujú tú rovnicu tej tvorby, tej inovácie a tak ďalej rozšíriť na viacej pleci. Tí, ktorí tento moment premárnili, skoro vždy skončili buď druhý, alebo úplne vypadli z hry, ale Steve Jobs, napriek tomu, že bol nie veľmi zrejme najväčší team player, ale pochopil v istom bode, že potrebuje vlastne rozšíriť tú inováciu na viacej pleci, že nemôže len ísť podľa jeho hlavy. Bill Gates to dobre pochopil a samozrejme sú iní. Nebyť o sebe presvedčený v zmysle len ja to viem a len ja to dám. Toto je skoro vždy cesta do pekla, ale moja rola ako lídra je to enable, jak sa to je po slovensky, dokázať vlastne, aby iní to dokázali. Toto je moja rola ako líder. Není to o mne, je to o nich. A toto treba pochopiť skoro, a nie neskoro.